Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti našich rozhovorov. Som veľmi, veľmi rada, že moje pozvanie prijala nádherná Natália Hoštáková. Ja verím, že ste toto meno minimálne tento rok zachytili aj vy. Ak nie, nevadí, dozviete sa, čo je zač táto krásna žena na druhej strane. Natálka, ahoj. Vonku je krásne slnečné počasie a preto na úvod taká úplne lajtová, jednoduchá otázka. Si skôr letný alebo zimný typ? Určite som letný typ. Mm-hmm. Milujem teplo, ale nie až tak veľmi teplo. To je niekedy až nepríjemné, ale určite mám radšej takú jar, leto. Mm-hmm. A teraz o niečo horšia otázka možno, pretože hostia hovoria, že nemajú radi, keď sa ich to ľudia spýtajú alebo keď dostanú takú výzvu, že predstav sa nám, teda všetkým tým, ktorí ťa nepoznajú. Takže ahojte všetci, moje meno je Natália Hoštáková, som narodená v Považskej Bystrici, ale už dlho žijem v Bratislave a môj Instagram, môžete si nájsť, je Natália Hoštáková, všetko spolu. A to je asi všetko. Tento rok som reprezentovala vlastne Miss Universe Slovenskej republiky na celosvetovej súťaži a bol to úžasný zážitok a asi sa tu dneska budeme aj o tom baviť. Určite áno, pretože ja by som to spomenula, Natálka, ty si veľmi krásna žena a ja verím tomu, že to o sebe vieš a naplno to uvedomuješ. Minimálne všetko tomu naznačuje, keďže sa zúčastňuješ súťaži krásy. Aký vzťah si mala ty sama k sebe, keď si bola mladšia? Vnímala si vždy, že si možno najkrajšie dievča v triede? Tak vieš, ja som to úplne až takto nevnímala, že som nejak najkrajšie dievča v triede. Ja si myslím, že vtedy som skôr riešila iné problémy. Ja som tancovala profesionálne a akože bolo to v nejakej norme, že teda som počúvala, že som pekná a tak, ale nikdy ma to až tak nejako neovplyvnilo, že teraz som si niečo namýšľala alebo že som sa s niekým porovnávala. Ja som bola skôr taká kamarátska a nejak som to úplne takto nevnímala, že som najkrajšia dievča z triedy. A ty sama pre seba, páčila si sa sama sebe alebo si na sebe videla nejaké nedostatky? Určite boli nedostatky, lebo samozrejme, že v tej puberte si dievčatá prechádzajú rôznymi štádiami, ale nikdy som to nejako tak nepociťovala na šťastie, lebo však dnešným mladým dievčatám sa všelijaké psychické problémy objavujú. Samozrejme je to ešte aj dnešným svetom. My sme vtedy nežili vôbec s nejakými sociálnymi sieťami a tak ďalej, takže som sa ani nemala kde až tak nejako porovnávať alebo tak. Ale ja som mala vždy také zdravé sebavedomie. Myslím si, že moja mama mi ho tak akože pestovala, že aby som si ho udržovala, nie samozrejme nejaké veľké a tak. Ja som teda aj tancovala, ako som spomenula, takže možno to bolo aj s tým. Ale myslím si, že som mala našťastie k sebe pozitívny vzťah, neprepadla ma žiadna nejaký nápad, že nejak extrémne chudnúť, napríklad ako nejaké dievčatá ostatné. Takže nejak som to nevnímala a neriešila. Možno je to aj tými sociálnymi sieťami alebo dnešnou dobou, vtedy sme tak nežili. Takže našťastie som mala k sebe dobrý vzťah vždycky. Samozrejme, boli tam nejaké veci, mm-hmm, ktoré sa mi nepáčili. Nosila som strojček. A ja. No, takže to bolo také, že som sa neskôršie tešila, keď si ho dám dole. Ale to boli iba také maličkosti, si myslím. Ty si spomenula, že vtedy sme to neriešili a tak ďalej. Tak ja len aby vedeli, tí, ktorí ťa nepoznajú, ty máš 26 rokov, myslím. 26. Dobre, dobre. A ešte si viackrát spomenula, že si tancovala. Čo si tancovala? Mm-hmm. Aké tance? Alebo štýly tanca? Vieš čo, ja som tancovala, že mažoretky. Možno také netradičné už dneska. Takže mažoretky to ma držalo tak veľmi dlho. Myslím si, že do konca strednej školy som to robila tak profesionálne. A ešte popri tom som také všetké tie diskotance, trblietky a hore noha, ruka také, lebo ja som bola veľmi aktívna a dynamická, takže som si to vybíjala práve takto tým tancovaním. Ja si vôbec neviem predstaviť inak, čo sú diskotance a ruka hore, noha hore, pretože ja musím sa priznať, ja som veľmi na diskotéky nechodila, ale keď už, tak to bolo takéto tlačenie kapusty z nohy na nohu, takže neviem, čo si pod tým predstaviť. Ale povedz mi, aká bola teda tá tvoja cesta k modelingu? Tak ja by som na začiatku určite povedala, že ja teda som nikdy nerobila modeling, taký ten zahraničný a až tak profesionálne. Ale keď som mala 14, tak som išla teda do jednej agentúry na Slovensku, ale vtedy mi povedali, že som... Ako? Sama?
Sama si zmyslela, že idem do agentúry. Nie s maminou, tam bol teda takýto nápad, lebo vždycky som bola, že najvyššia z triedy, mala som dlhé nohy, tak mamina, že proste poďme to skúsiť, ona tiež niečo v minulosti robila, tak si chcela asi splniť taký sen na mne. A viem, že som vtedy išla do tej modelingovej agentúry a práve aj napriek tomu, že som bola jedna z tých najvyšších v tej triede, tak vtedy mi vlastne povedali, že som nízka na ten modeling. Koľko si mala centimetrov? Pamätáš si? To už si vôbec nepamätám, ale mala som 14 a mala som fakt, že dlhé ruky, nohy. A napriek tomu som bola nízka. Toto si nepamätám, že presne koľko. A viem, že vtedy vlastne povedali, že príďte o rok. Vtedy vlastne aj mamine volali. No a už som nenarastla, vtedy sa to tak zastavilo, že mala som to obdobie, kedy som bola taká najvyššia, možno aj keď do nejakej šiestej triedy, a potom sa to už zastavilo a už som ani teraz není najvyššia. Mám nejakých 172 cm. Takže vlastne tam sa nejaký takýto úplne modeling jednoducho neuskutočnila. Samozrejme, že keď niekto robí profesionálne ten modeling, tak sa to práve musí v týchto mladých rokoch. Takže potom som už touto cestou nešla. A začala som teda skúšať Miss. Pretože na Miss ešte vtedy bola výška, ale bola práve tá výška, že ešte som sa do toho limitu vedela zmestiť. A skúsila som vlastne prvýkrát, keď som mala 22, som išla na takú menšiu Miss. Ona už teraz nefunguje, ale vtedy to teda fungovalo, boli ročníky, normálne víťazka išla vtedy do zahraničia. A vtedy som sa umiestnila tretia. Tak som si povedala, že to bolo také príjemné, mala som z toho potom kamarátky, bavilo ma to a že teda idem skúšať ďalej. Takže som sa vlastne potom nakoniec prihlásila v tom roku 2019 na tú našu Miss Universe Slovensko. No a tam som sa vlastne stala finalistkou. Takže to bolo v roku 2019 a ono to bolo také iné, lebo to bolo spojené aj s Čechmi, pravda? Áno. S Emilím. A prečo to vlastne tak bolo, že 6 Sloveniek, 6 Česiek? Češiek. Vieš čo, oni to podľa mňa chceli, lebo tak kedysi, keď to začínala tá míska na Slovensku, tak vtedy bola Československá, samozrejme, že sme boli vlastne vtedy spojení. Československo. A ja si myslím, že obidve tie strany si chceli možno tak zaspomínať, že urobia tento koncept, že to teda spoja. A vlastne tam bol aj titul Československá mís. Takže myslím si, že takto vzniklo a bolo to ale veľmi príjemné, že bolo to také iné. Veľmi to bolo super, sme boli 6 Češiek a 6 Sloveniek a proste my si rozumieme však naše národy, takže to bolo veľmi príjemné a také iné, no. A ako si sa umiestnila na tejto súťaži? No práve, že na tejto súťaži som sa vôbec neumiestnila. Ono to bolo ešte špecifické aj tým, že vlastne keď tam bolo iba 6 teda finalistiek zo Slovenska a 6 z Česka, tak neboli ako keby 3 miesta, alebo tak väčšinou máš na miske, že máš prvú, druhú a tretiu. Áno. A my sme to vlastne mali tak, že sme mali iba prvú a druhú zo Slovenska a prvú a druhú z Česka. Takže to bolo také iné a potom ešte bol plus titul Československá mis, ktorú mohol vyhrať proste každý, aj keby tá prvá, aj keby taká, čo sa neumiestni. Takže to bolo tiež trošku iné, ale ja som sa teda neumiestnila a zúčastnila som sa iba ako finalistka. No, áno, ja sa k tomu práve idem dostať, že aj napriek tomuto výsledku, ty ako jedno z mála dievčat sa môžeš pochváliť tým, že si sa zúčastnila celosvetového kola súťaže krásy, ktoré sa konalo tento rok. Bolo však niečím úplne iné, ty mi určite povieš teda čím, a osobne si myslím, že množstvo našich našincov ani nevedelo, že tento rok má Slovensko zastúpenie na takejto súťaži. Skús mi teda ty povedať celý ten príbeh toho, prečo si nás práve ty reprezentovala, ako ti to bolo oboznámené, tvoje pocity z tejto show. Určite, tak ono to vlastne, ja som to už niekde spomenula v nejakom rozhovore, že ja som taká koronová kráľovna, lebo trošku mi tá korona pomohla, keby nie je korona, tak určite tam ide víťazka, ktorá by vyhrala v roku 2020. Ale tým, že teda 2020 bol celý rok veľmi zlý, bola korona, tak sa tá naša slovenská mis jednoducho nekonala. To znamená, že ani celosvetová sa v tom roku nekonala. Proste celý svet bol v korone, takže sa to nekonalo. No a nakoniec sa práve tí organizátori tej celosvetovej súťaže rozhodli, že to spravia tento rok.
Čiže ono sa to vlastne preto volalo Miss Universe ešte 2020, aj keď už to bolo 2021, to bolo ako keby za ten minulý rok, tá celá súťaž. No a samozrejme, že za každým, odkedy to funguje, tak sme tam mali reprezentantku zo Slovenskej republiky a jednoducho tým, že nebola tá naša súťaž domáca v tom roku, tak sme nemali víťazku. Tá víťazka, ktorá vyhrala v roku 2019, už vlastne na tej Miss bola, pretože vtedy ešte tá Miss fungovala, nebola korona. Takže sa vlastne rozhodovalo alebo vyberalo z tých finalistiek, ktoré boli v tom ročníku 2019. Mm-hmm. Takže ja som vlastne vôbec nečakala. To bolo naozaj, že ja som v tom čase bola v Kanade. Takže ja som nebola ani na Slovensku. No a zrazu som teda dostala telefonát od národnej riaditeľky práve tejto súťaže, že či by som teda chcela ísť, že som sa za tie dva roky aj tak najviac posunula, čo ja tiež veľmi cítim od toho finále 2019, či už výzorovo alebo psychicky, a možno to bolo aj tým, že som bola možno viacej aktívna ako ostatné dievčatá na Instagrame alebo mm-hmm. neviem, ako si ma vybrala a povedala, že práve ty by si mohla ísť, že či by som do toho išla. Tak pre mňa to bola najskôr výzva, veľmi veľká, pretože som vlastne bola v zahraničí a vedela som, že na Slovensko sa asi tak skoro nedostanem. A takisto vlastne sa nevedelo, kedy bude to finále. Moja národná riaditeľka mi povedala iba, že možno to bude, možno to nebude, možno to bude v auguste, možno to bude online. No online som to vôbec nevedela predstaviť. To by bolo veľmi zlá. Ale už tak nejaké súťaže fungovali, práve tieto súťaže krásne, že to bolo online. Takže to som bola taká, že ešte vôbec neviem, že ako to bude celé. Ale tak som aj povedala, že jasne, že idem do toho, že určite to bude pre mňa veľká výzva, aj takto v zahraničí, ale tak vedela som, že mám okolo seba skvelých ľudí, že mi aj ona pomôže a tak. No a nakoniec sa to tak uskutočnilo, že po mesiaci vlastne nám povedali, že teda naozaj finále sa uskutoční a bude 16. mája práve na Floride. Čiže po celom tomto môžeme povedať, že nie je podmienkou to, aby sa víťazka našej Miss zúčastnila aj celosvetového kola. Určite to podmienkou nie. Samozrejme je to, malo by to tak byť, ako to bolo jednoducho každý rok, že práve tam sa vybere v tom našom národnom kole tá najlepšia, najkrajšia, ktorá pôjde reprezentovať, ale tým, že to bolo takto, tak nie je to úplne podmienkou. A veľmi veľa dievčat tam práve bolo takto, že jednoducho nemali, pardon, tie národné súťaže a jednoducho si ich vybrali buď z predošlých ročníkov, alebo sa umiestnili napríklad druhé, tak išli ako druhé vicemis, prvé vicemis teda. A toto je možno taká zákerná otázka, ale nekontaktovala ťa tá naša víťazka, že počuj, ja som tam mala ísť. nie, no, lebo práve, že ona tam bola, lebo ona vlastne bola v tom 2019. Aha, tak. Takže ona na tej svetovej súťaži práve ona to ešte stihla. Prvá vicemis, či ťa nekontaktovala. Aha, prvá vicemis, tak si to myslela. Nie, nekontaktovala. A čím všetkým sa líši táto svetová súťaž od tej našej národnej, okrem toho, že sú tam pochopiteľne zastúpené aj rôzne iné krajiny? Či majú možno nejaké iné podmienky alebo nároky na tie súťažiace? Ja si myslím, že tá naša národná slovenská súťaž je taká, že veľa dievčat tam príde ešte tak bez skúseností. Napríklad niektoré nerobili ani predtým modeling, to vôbec tiež nie je podmienka. Že musíte robiť modeling, aby vás vybrali do toho národného kola našeho slovenského. Takže myslím si, že na tej svetovej sa to líši tým, že práve tam už prídu dievčatá, ktoré majú či už skúsenosti s modelingom, alebo skúsenosti s rôznymi súťažami krásy, alebo jednoducho nejaké iné skúsenosti ohľadom tohto. Takže asi je to také, že na tej slovenskej ťa viacej tak formujú, a ešte sa tak viacej učíš a tam už čakajú, že prídeš ako hotový produkt, ktorý sa vie obliecť, namalovať, vie prezentovať, tam už ťa neučia žiadnu chôdzu, takže tam už máš prísť ako taký full package. A na tej slovenskej, áno, a na tej slovenskej vlastne sa trénuje chôdza, trénujú sa líčenie, správanie, mediálne tréningy, takže asi je to rozdiel. Tuto súťaž celosvetovú vyhrala, ak sa nemýlim, kočka z Mexika, druhá bola z Brazílie a tretia bola z Peru. Ako si ty vnímala tieto dievčatá?
Práve toto boli latinskoamerické štáty, ktoré sa väčšinou zdržiavali spolu. Bolo tam také, samozrejme, ako to je všade, skupinky, napriek tomu, že jednoducho bolo tam 74 dievčat, takže úplne sme sa nevedeli všetky baviť, ale väčšinou to tak bolo, že Európa spolu, latinskoamerické štáty spolu, tým, že teda aj ten jazyk, španielčina. Takže ja som s nimi úplne neprišla do nejakého kontaktu, registrovala som. Mne sa teda osobne najviac tejto trojice páčila slečna z Peru. Tá bola nádherná, taká aj príjemná, s ňou som mala aj chvíľku, sme sa rozprávali, ale práve zrovna slečna z Mexika, že som za celú tú súčasť 10 dní nemala tú príležitosť s ňou niečo povedať. Takže ale videla si ju tam niekde, že behala. Samozrejme, videla som ju, všimla som si ju, lebo ona bola veľmi taká akože výrazná. Bola vysoká, bola proste krásna, nádherne sa obliekala, to sú úplne tie latinskoamerické štáty, takže jasne, že som si ju všimla. Ale nebola to úplne moja víťazka, čo by som ja dala za víťazku, ale každopádne vedela som, že sa určite umiestni dobre. A koho by si ty tipla na víťazku? Taký ten tvoj osobný tip. Áno, môj osobný tip bola určite tá slečna z Peru, ešte som mala Thajsko a ešte som mala Puerto Rico. Mm-hmm. Ja som to hodnotila aj na základe toho, lebo na tej miske už, vieš, je tam strašne veľa dievčat, jasne, všetky sú krásne, ale potom, keď už vidíš napríklad, ako sa to dievča správa, samozrejme, čo sa vyžaduje od tej Miss Universe, keďže bude reprezentovať pre niektoré krajiny, to je ako prezidentka, hej, že je to jednoducho vzor a tak ďalej, tak mňa veľmi zaujali práve tieto tri krajiny a najmä slečna z Puerto Rica, lebo ona mala už nejakých 28, sa mi zdá, mala za sebou normálne aj normálnu prácu, ja myslím, že bola právnička, takže to mi tak akože všetko ladilo do toho, že wow, že tak takáto by mala byť pre mňa Miss Universe, že nie len krásna, ale mala teda aj víziu, už aj predtým mala nejakú svoju kariéru a tak celkovo to vystupovanie. My takí bežní ľudia, tak by som to povedala, vôbec nejako nevidíme do tohto sveta a poznáme ho častokrát len z rôznych amerických filmov a tak, kde sa dejú rôzne nekalosti. Bola si svedkom aj ty niečo takého, že by tam boli intrigy? Našťastie nie. Našťastie nie, ale teda počula som, že sa všeličo samozrejme robí, že sa strihajú šaty a dokonca sa dostalo aj na tejto Miss Universe, nie v tomto našom ročníku, teda aspoň o tom neviem, ale viem, že predtým. Alebo sa ukradli šaty jednoducho na to finále. Takže robia sa všelijaké, ale našťastie sme boli taký celkom v pohode ročník a necítila som nejako, že by tam boli nejaké vojny medzi dievčatami alebo čo. Práve, že to bolo také veľmi príjemné, priateľské a cítila sa tam dobre. Takže našťastie nič takéto. Inak toto, čo teraz ja poviem, tak je vyslovene môj subjektívny názor. Ale ja mám pocit, že tie kočky, či už z Brazílie alebo celkovo nejaká Latinská Amerika, sa veľmi, veľmi často umiestňujú na týchto súťažiach krásy. Čím to podľa teba je? Čo majú v sebe také očarujúce alebo niečo viac, čo sa možno ťažšie hľadá u tých iných národností? Mm-hmm. Nechcem to takto povedať, ale myslím si, a teda veľa ľudí, ak to sledovalo, tak je to naozaj podľa mňa na tej Miss Universe aj o tých politických vzťahoch. Myslím si, že tam sú naozaj preferované celá tá Amerika, Latinská Amerika, takže myslím si, že viacej, možno ani nie o politických vzťahov, ale viacej možno sympatizujú k týmto národom ako k tej Európe. To je teda taký môj tiež subjektívny názor, ale tie dievčatá sú jednoducho úplne iné ako my. No, my tam prídeme ako Slovenky, veľmi teda vždycky prirodzené. My sme proste takéto dievčatá a oni sú naozaj, to sú že ženy. Ale ani nie, že by boli nejaké úplne, že celé prerobené alebo čo, to práve, že nie, ale oni to majú tak v sebe. Oni majú ten temperament, oni sa vedia tak obliecť, vedia sa upraviť, majú na to tie triky a tie krajiny to aj tak veľmi prežívajú stále túto mis. Takže určite, keď máš podporu aj od tej krajiny, vedia ťa obliecť, tak samozrejme vedia ťa učesať, dajú ti všetky možné veci, aby si každý deň vyzerala super, tak aj samozrejme toto veľmi akože ovplyvňuje. Ja sa to pýtam aj kvôli tomu, lebo
Veď hovorí sa, Slovenky sú samozrejme najkrajšie, my si za tým stojíme, ja tiež. A potom sa tak pozrieme aj na tie výsledky z tých celosvetových súťaží krásy a že sakra, že ako to je možné, že kde bola chyba. Alebo ja keď som si pozerala takéto video, kde sa predstavovali tieto modelky misky z tých rôznych štátov a mali na sebe kroje, ale také tie typické oblečenia pre ten či oný štát, tak niektoré boli naozaj také extravagantné a potom si prišla ty a bola si veľmi jemná a nežná a krásna. A mne sa to páčilo. A ďakujem. Hovorím si, že ja neviem, že asi to neberie tých porodcov, že tie naše Slovenky sú také normálne, by som povedala. Áno, je to pravda a ale tí, čo sú viacej zainteresovaní do tých súťaží krásy, naozaj to sledujú a už je to tak dlhšie roky, že už to proste nie je o tom, že kto je fakt, že najkrajší, najprirodzenejší. Ono to je aj napríklad o tom, že aké máš, ja neviem, ako robíš napríklad charitu, čo vieš priniesť do tej Miss Universe, lebo tá Miss Universe je naozaj koncept, že ona sa stará proste o tú ženskú silu, to vlastne bolo celých tých 10 dní, mali sme rôzne prednášky o tom, aké sú ženy úžasné, čo všetko vedia dokázať, ako keby to je aj do toho, že aby sme my boli úspešné raz v živote, takže nás tak ako keby kaučovali. A oni sa veľmi dívajú aj na ten tvoj background, že čo robíš nielen s tým, že si proste pekná, ale kde si už pomohla, v akej si charitatívnej akcii, ako to vieš inak. Dnes napríklad na interviu pýtali, ako by som, alebo teda moja téma bola o tom, že by som sa chcela starať o starých ľudí, pomôcť im nejako, a teda oni sa pýtali, že akým spôsobom, hej, čiže ich zaujíma do detailov takéto a chcú hlavne toto vidieť, čiže my možno nemáme až takú základňu v tomto, samozrejme bola aj korona aj všetko, ale na tom Slovensku sa presa toho menej deje ako niekde v štáte, kde máš viacej možností a môžeš pomáhať alebo rozbiehať nejaké projekty a máš tú podporu, takže možno aj štátu podporu, hej, že je to veľmi také, že ako u nás je šport, tak tam je tá mis. Tam je mis. Poďme sa presunúť teda o tejto mis k nejakej inej téme. Ako sa staráš o tvoju postavu? Tak teraz žiadno. Že či ti je tak geneticky daná taká pekná štihla postava, alebo musíš na nej makať? Ďakujem, vieš čo? Mám to asi po mamine, že ona bola tiež veľmi dlho chudá a nemusela preto nič robiť a mne to veľmi často aj kamošky zavidia, že ja naozaj, že papám, čo mi ľudia neveria, ale a teraz hlavne veľmi nezdravo a proste keď mám chuť, tak si dám a stále nič sa nedieje. Akože, takže mám to asi aj v genetike, za čo som vďačná. Ale určite, keď necvičím, tak zase cítim na sebe, že možno by som potrebovala trošku spevniť, takže je to príjemné, aj keď cvičím. Ale teraz necvičím, lebo som ešte len tretí týždeň doma. A keď cvičím, tak chodím do fitka väčšinou. Alebo som si zvykla teraz cez tú koronu cvičiť aj doma, podľa rôznych videí. Myslím, že to je taký trend, že veľa dievčat takto začalo tiež cvičiť. Súha, takže to mi tiež vyhovuje. Ale je to tiež ťažko. Áno. Takže asi tak, cvičením. Ty hovoríš teda, že rada papáš, tak aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Také, ktorému nikdy nepovieš nie, aj keď vieš, že no, tej postave to možno nepridá? Určite pizza. Pizza, to ja môžem jesť stále, aj včera večer som ju mala. Alebo ešte milujem cestoviny, taliansku kuchyňu, rôzne, ja som vegetariánka, takže nepapám meso. Takže sa snažím všelijaké tie omáčky a pomodoro, cestoviny, špagety. Takže to by som mohla aj stále mňam. A čo starostlivosť o pleť? Čo sa týka pleti, práve teraz sme na miske dostávali takú kozmetiku od pani, ktorá je dlhoročným sponzorom práve Miss Universe, je veľmi známa práve v Amerike. Tak sa teším, keď to vyskúšam. Ale ja používam iba taký základ. Vždycky je pre mňa základ sa odličiť večer, bez toho by som akože nevedela spať. Používam vlastne taký gel na odličenie, aby som čo najmenej tamponov trošku ekologicky miňala. Potom používam tonikum, nejakú hydratáciu, občas si dám niečo pod oči a to je všetko. Takže nemáš nejaké tajné triky, bylinky na to, ako byť krásna? Iba sa dobre vyspať a byť v pohode. Natálka, a teraz ešte by som tak zabrdla do jednej oblasti a to je téma lásky.
Pretože čo ak nás bude počúvať alebo sledovať nejaký muž, ktorému sa veľmi zapáčiš, tak teda ako má šancu? Si stále zadaná alebo nastala v tejto oblasti u teba nejaká zmena? Stále som zadaná, takže som stále zadaná a mám priateľa a teda uvidíme, že ako to bude teraz v lete, lebo my sme boli teda zvyknutí spolu fungovať, my to máme tiež tak trošku kočovnícky spolu ten život. A zase máme každý deň nejaké zmeny, teraz sme na Slovensku, tak si snažíme zase zvykať na ten režim na Slovensku. On vlastne nie je z Bratislavy, on je z Košíc, takže nechávame tomu taký voľný priebeh, ako sa to vyvinie, ale áno, som zadaná a sme stále spolu s priateľom. A tvojim priateľom je istý športovec? Áno, istý športovec, Christian Jaroš. Ktorý je hokejista? Áno. A ďalej? Je hokejista. No, on hráva, alebo hrával v NHL? Ešte hráva. A teda dúfam, že aj stále bude. Sa mu bude dariť. A vlastne práve teraz ja som letela vlastne za ním do Kanady. A potom sme sa presunuli, lebo ho vymenili vlastne do Kalifornie, do San Jose, do mesta. Je to veľmi blízko San Francisca. Takže tam by mal aj teraz znova od septembra, dúfam, že nastúpiť. Je tam teplo. Rozumieme, že veľmi chceš, aby tam hral, lebo a aký je teda možno život? Nechcem sa spýtať tak, že so športovcom, ale ako vyzerá taký vzťah s človekom, ktorý je veľmi, veľmi zanepráznený, aby ste sa nejako zladili, alebo či možno aj očakávaš, že kvôli tejto láske zrejme bude musieť ísť sa tvoja kariéra tak trošku nabok, či uvažujete nad tým? Ja som človek, ktorý je veľmi... ja musím byť stále aktívna a musím niečo stále robiť, lebo ja keď sa deň nudím, tak to je veľmi zlé. Takže to je také, že to sa nám trošku bije v tomto, pretože samozrejme, že tá priorita a hlavne v tej Amerike je samozrejme celá na ňom a celá pozornosť, pretože samozrejme to nie je len o tých zápasoch, ale je to o jedle, je to o režime, je to o spánku, takže v tomto je to náročné. No a vlastne ja som sa vtedy pripravovala na tú mis s ním, takže vyzeralo to veľmi zaujímavo. Boli sme zaneprázdnení, takže už sme si vyskúšali, aké to je, keď ja som zaneprázdnená, on je zaneprázdnený. A je to náročné, akože musíš robiť strašne veľa kompromisov. Teraz, kto má viacej prednosť, aj on to pociťoval, takže samozrejme, že sme sa aj veľa hádali, lebo tak bolo to trošku náročné. Ja som bola samozrejme ďaleko od domova. Takže mne v tých prípravách ani nemal kto pomôcť, takže bolo to náročné, ale ja si stále stojím za tým, že ono sa všetko dá, keď sa chce. Že jednoducho dá sa, samozrejme, nemôže sa pri tomto živote nájsť nejaká práca úplne taká klasická, ale dá sa všeličo vymyslieť a ja som človek, ktorý chce a chce byť aktívny a možno sa teda chcem aj venovať niečo v tejto sfére ešte, takže ono sa to dá, len treba proste nejako chcieť a rozprávať sa a komunikovať a tak. Toto bola tak milá odpoveď, až si hovorím, že v takejto príjemnej nálade môžeme ukončiť tento rozhovor. Natali, ja ti veľmi, veľmi pekne ďakujem, že si si našla čas a bola si teda jedným z posledných hostí v sérii týchto rozhovorov. Uži si leto, prajem ti veľmi, veľmi veľa tých úspechov a verím, že ak bude ešte nejaká príležitosť reprezentovať Slovensko, tak to v tvojom podaní bude opäť úplne parádne. Ďakujem ti veľmi krásne, aj ty si užil leto a všetkých pozdravujem. Ahoj, čauko. Ahoj.